Teherán, Jalta, Postupim. Tri historické stretnutia Veľkej trojice proti Hitlerovskej aliancie. Stretnutia, na ktorých sa rozhodovalo o výsledku a následkoch druhej svetovej vojny. O povojnovom usporiadaní Európy. O budúcich osudoch sveta. Budeme hovoriť o prvom stretnutí najvyšších predstaviteľov troch spojeneckých veľmocí prezidenta Spojených štátov amerických Franklina Roosevelta, predsedu Rady ministrov Sovietskeho zväzu Jozifa Stalina a premiéra Veľkej Británie Winstona Churchilla. S po našom historickom exkurze je historik dr. Pavol Petruf z Historického ústavu Slovenskej akadémie vied. V prvom stretnutí šéfov Veľkej Trojice sa hovorilo v podstate už od roku 1942, ale rôzne okolnosti bránili takému stretnutiu. Myslím, že najzávažnejšia okolnosť až do roku 1943 bola tá, že vlastne tá situácia na boiskách bola nejasná. Keď sa v roku 1943 postupne vyjasnila a bolo jasné teda, že spojenecké mocnosti zvíťazia vo vojne, tak potreba stretnutia na najvyššej úrovni sa stala naliehavejšou. Boli to západní spojenci, ktorí naliehali, aby sa schôdzka na najvyššej úrovni uskutočnila čím prv. Churchill a Roosevelt viackrát navrhovali Stalinovi pred Teheránom spoločné stretnutie, ale on toto stretnutie odmietal. Napríklad jedno spoločné stretnutie všetkých troch šéfov proti Hitlerovskej koalície navrhoval prezident Roosevelt už koncom roku 1942, ale Stalin to vtedy odmietol, hoci z počiatku súhlasil s takýmto stretnutím a malo k nemu dôjsť niekedy v marci alebo v apríli 1943. Nakoniec toho zišlo. Svoju úlohu zohrávalo aj to, že Roosevelt sa v tomto období usiloval vlastne aj o separátne stretnutie so Stalinom, čo sa dozvedel Churchill a bol proti tomu. No v lete 1943 zo stretnutia zišlo z toho dôvodu, okrem iného teda, že v dôsledku veľkej iniciatívy vojenskej tých tankových bojov pri Kursku vlastne v júli a auguste Stalin bol plne zamestnaný. Napokon po vylodení spojencov na Sicílii, na Sicílii trvali boje približne jeden mesiac a potom v septembri sa spojenci vylodili na území Talianska, nedaleko Salerna, tak aj tento okamih zohral určitú úlohu takého aktivizujúceho činiteľa alebo dynamizujúceho ten vývoj vedúci ku zvolaniu konferencie šéfov troch vlád. Roosevelt navrhol ako miesto stretnutia Basru, Asmaru, Bagdad, ba dokonca Ankaru. Stalin však trval na Teheráne, ktorý je blízko územia Sovietskeho zväzu. Zdôvodňoval to takto. Operácie na fronte si vyžadujú každodenné riadenie hlavným štábom a môj osobný styk s velením. V Teheráne možno tieto podmienky zabezpečiť priamou telegrafickou a telefónnou linkou s Moskvou. Teherán mal svoje výhody, ale aj nevýhody. Spočiatku sa rozevel zdráhal prijať Teherán, ale nakoniec ho prijal a myslím, že aspoň pokiaľ išlo o počasie, ktoré v tom čase v Teheráne bolo skutočne dobre, tak to bolo miesto vhodné. Stretnutiu Veľkej Trojice v Teheráne predchádzali viacere významné diplomatické rozhovory a stretnutia, na ktorých sa pripravovali budúce rokovania dohody najvyšších predstaviteľov. Americký prezident Roosevelt sa s britským premiérom Churchillom stretli krát. Začali stretnutím v Casablanke v januári 1943, potom sa stretli dvakrát vo Washingtone v máji 1943, a v Kebeku v auguste 1943 a potom pred samotným stretnutím v Teheráne sa stretli ešte v Káhire a v Káhire sa stretli opäť zase po konferencii v Teheráne. Mimoriadný význam malo stretnutie Roosevelta s Churchillom vo Washingtone v máji 1943. Vlastne základným záverom Washingtonského stretnutia medzi Rooseveltom a Churchillom bolo to, že sa prijal dátum otvorenia druhého frontu v západnej Európe a bol stanovený na 1. maj 1944. Toto rozhodnutie vyvolalo čulú korešpondenciu medzi Stalinom a medzi Rooseveltom a Churchillom. Stalin jednoznačne dal na vedomie, že za optimálne by zo svojho hľadiska pokladal začatie vojenských operácií v západnej Európe a otvorenie druhého frontu v roku 1943. Termín vylodenia stanovený na 1. mája 1944 nebol však definitívny a na teheránskej konferencii sa stal predmetom kontraverzných diskusí. Pred stretnutím Roosevelta, Stalina a Churchilla v Teheráne sa zišli ministri zahraničných vecí Spojených štátov, Veľkej Británie a Sovietskeho zväzu na konferencii v Moskve. Myslím, že najzávažnejším rozhodnutím moskovskej konferencie bolo to, že na nej padlo rozhodnutie zriadiť Európsku poradnú komisiu, zloženú zo sovietského veľvyslanca a amerického veľvyslanca v Londýne, z Vinanta a Guseva a z britského ministra zahraničných vecí Idna. A táto Európska poradná komisia mala vlastne pripraviť hlavne vymedzenie okupačných pásiem troch mocností spojeneckých v Nemecku. Čiže tuto sa vlastne na Moskovskej konferencii po prvýkrát riešila otázka Nemecka. Čo bude s Nemeckom po skončení vojny? Ďalšou mimoriadne dôležitou otázkou, o ktorej v Moskve rokovali ministri zahraničia, bolo to, ako po skončení vojny zabezpečiť mier v Európe a vo svete. Prijala sa zásada, že po vojne vznikne nejaká organizácia na zabezpečenie teda medzinárodného mieru a stability, ktorá sa vyvaruje nedostatkov spoločnosti národov a zabezpečí okrem mieru a solidarity a stability medzinárodnej aj ďalšie fungovanie v spolupráce medzi hlavnými spojeneckými mocnosťami. aká bola situácia na frontoch vo chvíli, keď sa v Teheráne schádzali najvyšší predstavitelia spojeneckých veľmocí. Na začiatku roku 1943 bola situácia taká, že Nemci na východnom fronte v podstate ešte stále držali tú líniu, z ktorej ako začali ofenzívu v roku 1942, ale na druhej strane bolo jasné, že ich pozícia pri Stalingrade je beznádejná. Začiatkom roku 1943 na Ďalekom východe a v Pacifiku Japonci napriek čiastkovým porážkam z minulého roku stále si udržiavali, dá sa povedať, pevné pozície. Na druhej strane koncom roku 1942 západní spojenci sa vylodili v Severnej Afrike, ale tie boje na prelome roku 1942-1943 celkové uviazli. Čiže celkové sa dá povedať, že na začiatku roku 1943 mocnosti osy boli stále veľmi významným vojenským činiteľom. Na druhej strane, v priebehu tohto roka 1943 došlo teda ku Stalingradskému víťazstvu na samom začiatku, v polovičke roku 1943 došlo k vylodeniu na Sicílii západných spojencov, a neskôr potom na území Japeninského poloostrova ku vyčisteniu celého Severoafrického pobrežia. Zmenila sa situácia vojenská v Atlantiku. V priebehu roka 1943, okolo polovice tohto roku, vlastne nemecké ponorky, ktoré dovtedy značne ničili anglické námorníctvo, prestali byť takým nebezpečným protivníkom a i v tomto smere sa situácia zmenila. A všetky tieto zmeny, ku ktorým došlo, počas desiatich mesiacov od začiatku roku 1943 po teheránsku konferenciu vlastne znamenali veľký zásadný zvrat vo vývoji vojny a okrem iného vyvolali potrebu stretnutia troch hlav proti hitlerovskej koalície. Konferencia v Tehráne sa začala 28. novembra 1943 a trvala 4 dní. Prezident Roosevelt, ktorý sa ubytoval na sovietskom veľvyslanectve, sa hodinu pred začiatkom konferencie stretol so Stalinom. Bolo to prvé stretnutie týchto dvoch mužov, ale aj vôbec prvé stretnutie najvyšších predstaviteľov Ameriky a sovietského Ruska. I hneď po privítaní sa rozprúdil medzi nimi rozhovor o situácii na frontoch. Prezident Roosevelt sa obrátil na Stalina s otázkou. Chcem sa vás spýtať, pán maršal, aký je stav armád na Ruskom fronte? Koľko divízií majú Nemci? Rád vám odpoviem, pán prezident. Nemci majú na našom fronte 260 divízií. Z toho je 10 divízií maďarských, 20 fínskych a 16 alebo 18 rumunských. Ďalších 6 nemeckých divízií je v štádiu presunu na front. A aký je početný stav nemeckej divízie? Koľko má mužov? Nemecká divízia má asi 9 tisíc mužov a s pomocnými zložkami je to 12 až 13 tisíc mužov. Ak sa môžem spýtať, koľko je ruských divízií na fronte? Na ruskej strane bojuje 300 až 330 divízií. Máme teda prevahu inak by sme nemohli útočiť. Chcem vám povedať, pán Stalin, že my, Američania, obdivujeme a vysoko si vážime statočnosť ruských vojakov. Rád by som vám pomohol. Chcel by som odpútať zo Sovietsko-Nemeckého frontu aspoň 30 až 40 nemeckých divízií. Ak sa to dá urobiť, bolo by dobre. Sme vďační za každú pomoc. Roosevelt ďalej navrhol, že Spojené štáty a Veľká Británia po vojne postúpia časť svojho a ukoristeného obchodného loďstva Sovjetskému zväzu, aby mal možnosť rozvíjať obchodnú lodnú dopravu na svetových moriach. Hovorili aj o situácii vo Francúzsku, Číne, Indočíne a v Indii. My, Rusi, by sme uvítali, keby sa po vojne starý koloniálny režim nahradil novým, slobodnejším. V tom sme zajedno. Radím vám však, aby ste sa Churchillovi zatiaľ nezmienovali o Indii. <hým> Chápem, to je Churchillovo citlivé miesto. Konferenciu otvoril a viedol prezident Roosevelt. Ako najmladší z tu prítomných šéfov vlád, dovolujem si vysloviť sa ako prvý. Chcem ubezpečiť členov novej rodiny, vás, členov tejto konferencie, ktorí sedíte za týmto stolom, že všetci sme sa tu zišli s jedným cieľom. S cieľom vyhrať vojnu čo najskôr. Budeme navzájom hovoriť ako priatelia. Otvorene a úprimne. Myslím, že táto schôdza bude úspešná a že tri národy, ktoré sa spojili počas tejto vojny, upevnia vzájomné vzťahy a utvoria predpoklady pre spoluprácu budúcich generácií. I chcel by som vedieť, či pán Churchill chce povedať niečo o význame tohto stretnutia pre ľudstvo. E, áno, áno, ďakujem. Je to najväčšia koncentrácia svetových síl, akej vôbec došlo v dejinách ľudstva. V našich rukách je riešenie otázky skrátenia vojny a víťazstva. My môžeme rozhodnúť o budúcom osude ľudstva. Modlím sa za to, aby sme boli hodní tejto možnosti, danej nám Bohom, možnosti slúžiť ľudstvu. Chce tiež maršal Stalin niečo povedať? Dobre, poviem. Myslím, že dejiny nás rozmaznávajú. Dali nám do rúk veľmi veľké sily a veľmi veľké možnosti. Dúfam, že urobíme všetko preto, aby sme na tejto porade v rámci spolupráce využili túto silu a moc, ktorú nám zverili naše národy. A teraz prejdeme k rokovaniu. Pre sovietský zväz základnou otázkou v čase Teheránu bolo vytvorenie druhého frontu v západnej Európe. Stalin si jednoznačne od roku 1942 želal to, aby západný front vznikol v severozápadnom Francúzsku alebo v západnom Francúzsku a aby zároveň s operáciami v tomto regióne sa rozvinuli operácie v južnej časti Francúzska. Pretože pokladal Francúzsko za najslabšie ohnívko nemeckého spojeneckého systému. Avšak Spojené štáty a Veľká Británia odkladali z roka na rok operáciu Overlord, vylodenie svojich vojsk vo Francúzsku a otvorenie druhého frontu na európskom kontinente. V auguste 1942 bol Churchill na návšteve v Moskve a tam Stalinovi prislúbil, že druhý front sa otvorí v roku 1943, niekedy na jar. Pretože západní spojenci od samého začiatku vojny nemecko-sovietskej v júni 1941 sa stotožnili s myšlienkou, že prioritu má európske boisko a že teda východný front, znamená sovietsko-nemecký front, vlastne je frontom najťažším. Pokiaľ ide o vzájomný vzťah medzi operáciami v Tichomorí a na európskom boisku, prioritu má jednoznačne európske boisko a našli dátum orientačný otvorenia druhého frontu. V Teheráne to Stalin Churchillovi rázne pripomenul. Churchill dlho vysvetľoval a zdôvodňoval, prečo sa vylodenie a otvorenie druhého frontu neuskutočnilo. Mohol by som uviezť veľa dôvodov, číseli, faktov, prečo sa nám v roku 1943 nepodarilo vylodiť. Rozhodli sme sa však urobiť tak v roku 1944, koncom jary. Budujeme plavidla, aby sme mohli pripraviť naše armády cez kanál. Sily, ktoré môžeme do mája alebo júna. 1944 zhromaždiť na tento účel budú sa skladať zo 16 britských a 19 amerických divízií, čo je asi milión ľudí. Stalin si pokojne vypočul Čerčila a potom sa ozval. Mám niekoľko otázok. Rozumel som tomu tak, že na vylodenie v severnom Francúzsku... Máte 35 divízií. Áno, áno, to je správne. Ale predtým plánujete uskutočniť operácie na talianskom bojsku? A chcete dobiť Rím? A potom v Taliansku prejdete do obrany? Áno, už teraz ťahujeme z Talianska 7 divízií. Hm. Rozumel som tomu tak, že okrem toho, rátate ešte s tromi operáciami. A jednou z nich bude vylodenie v oblasti Jadranského mora? No, uskutočnenie týchto operácií bude aj pre Rusov užitočné. Vo chvíli, keď sa začne operácia Overlord, začne ma aj útok na južné Francúzsko. Na tento cieľ sa použijú vojska, ktoré sa budú môcť uvoľniť v Taliansku. Myslíte si, že operácie v Stredomorí a na Balkáne neoddialia termíne vylodenia na pobreží Francúzska? Ja nie som o tom presvedčený. Vylodení na Sicílii a po vylodení na území Talianska Churchill stále viac sa zaoberal myšlienkou rozvíjať vojenské operácie v oblasti Stredomoria. To znamená jednak na území Talianska, jednak v Jadranskom mori, jednak na ostrovoch Egejského mora, eventuálne Turecku pretože vychádzal z toho, že po vylodení na území Talianska mohli by západní spojenci postupovať buď smerom na severozápad, to znamená do južného Francúzska, alebo smerom na severovýchod na Viedeň a potom ďalej uskutočňovať operácie vedúce k oslobodeniu Balkánu. Z týchto dvoch protikladných názorov, to znamená názoru Stalinovho a názoru Čerčilovho, Roosevelt bol stupencom otvorenia druhého frontu v západnej Európe a vlastne na teheránskej konferencii v tomto zmysle slova pôsobil často ako arbiter. Vylodenie našich armád vo Francúzsku a otvorenie druhého frontu by sa mohlo uskutočniť načas, teda v máji 1944. Keby. Keby sa nerozvíjali operácie v oblasti stredozemného mora. Rovnako ako maršal Stalin, i ja sa obávam, že tieto operácie oddialie začiatok operácie Overlord. A ja, ja by som nechcel oddiaľovať termín vylodenia. Stalin striktne trval na stanovisku, že áno, operácia vojenská na Sicílii bola dobrou vecou, vstup na územie Talianska bol dobrou vecou, ale tieto vojenské operácie nemôžu v žiadnom prípade nahradiť druhý front v západnej Európe vo Francúzsku a zastával také stanovisko, že v týchto operáciách možno pokračovať len v takom rozsahu, aby to neohrozilo otvorenie západného frontu vo Francúzsku. Talianské boisko je dôležité len potiaľ, aby zabezpečilo plavbu spojeneckých lodí v stredozemnom mori. Usudzujem, že podniknúť priamo z Talianska útok na Nemecko nie je možné, pretože Alpy uzavierajú cestu. A, tak to vieme. Chcem ubezpečiť maršala Stalina, že podobiť Rím, a to je pre nás prestížna otázka, nebudeme postupovať ďalej. A môžeme hneď začať s vylodevaním vo Francúzsku. Poviem celkom otvorene, že my, Rusi, považujeme operácie v oblasti Stredozemného mora za operácie druhoradého významu. Podľa mňa by bolo lepšie, keby sa základom všetkých operácií roku 1944 stala operácia Overlord. Vylodenie v severnom Francúzsku. Súčasne s touto operáciou by sa uskutočnilo vylodenie v južnom Francúzsku. Obidve skupiny vojsk by sa mohli spojiť. Operácia v južnom Francúzsku by bola odpútavacou operáciou. Prispelo by to k znásobeniu síl. Francúzsko je slabým miestom Nemecka. Už dávno sme sa dohodli so Spojenými štátmi, že sa vylodíme v severnom Francúzsku a odtiaľ zautočíme na Nemecko. Zatiaľ nemáme dostatok plavidiel na vylodenie. Samozrejme, veľkou témou na konferencii v Teheráne bola diskusia o možnostiach vôbec uskutočniť vylodenie, hlavne z hľadiska nedostatku plavidiel na to potrebných, pretože sa počítalo s tým, že tá armáda v Normandii dosiahne pri vylodení počet asi 1 milión vojakov, ktorí museli byť zabezpečení muníciou, zbraňami a tak ďalej. Vorošilova presvedčili o tom, že vlastne v skutočnosti za tým odkladaním otvorenia druhého frontu v západnej Európe nestoja nejaké iné úvahy alebo pohnutky, ale predovšetkým otázka množstva vyloďovacích plavidiel, ktorých bol nedostatok. Stalin striktne trval na stanovisku, aby sa už neodkladalo otvorenie druhého frontu v západnej Európe a aby sa dodržal dátum 1. mája. Churchill za reálnejší termín vylodenia považoval druhú polovicu mája 1944. Na druhej strane zasa on žiadal Stalina, aby sovietská armáda začala v tom čase ofenzívu na východnom fronte. Stalin sa zaviazal, že na viacerých úsekoch východného frontu začne ofenzívu v čase vyloďovania, aby Nemci nemohli teda presúvať z východného frontu na západné vojenské jednotky. Tento záväzok dodržal, lebo v Bielorusku i na iných miestach sa potom rozvinuli veľké vojenské operácie. Druhý front bol napokon otvorený 6. júna. 1944, čiže ku nepatrnému odkladu tam došlo. Ale nedošlo ku odkladu takého rázu, aký si neželal Stalin, totiž aby sa išlo za august. Pretože on stále argumentoval tým, že fakticky už od júla to počasie pre vylodenie takého rázu nemusí byť vhodné. veľa času venovali v Teheráne otázke Turecka. Išlo o to, ako prinútiť Turecko, aby vstúpilo do vojny proti Nemecku. Vstup Turecka do vojny by bol znamenal skôr či neskôr pomerne rýchle obsadenie niektorých ostrovov dovtedy kontrolovaných mocnosťami osy. Vstupom Turecka do vojny bolo by sa zabezpečili dodávky Sovietskému zväzu cez úžiny Bospor Dardaneli do Čierneho mora čo by tiež bola veľká výhoda, a v podstate z týchto dôvodov sa usilovali získať tureckého prezidenta pre myšlienku vstupu do vojny. Najmä Churchill naliehal, aby sa na Turecko vyvinul sústredený tlak všetkých troch veľmocí. Mali by sme donútiť Turecko, aby vstúpilo do vojny. Ak by Turecko vstúpilo do vojny, čo plánujete podniknúť v takom prípade? No, obsadili by sme ostrovy pozdĺž tureckého západného pobrežia, aby lode s materiálom mohli plávať do Turecka a aby sa nám otvorila cesta do Čierneho mora. Na to by boli potrebné dve alebo tri divízie. No, ďalej obsadíme turecké letiská. Odošleme Turkom 20 letiek a niekoľko plukov protileteckej obrany. Dobre. Treba prinútiť Turecko, aby bojovalo. Ale pochybujem, že Turecko vstúpi do vojny. Ja som, pravda, že za to, aby sme donútili Turecko vstúpiť do vojny. Ale keby som bol na mieste tureckého prezidenta, zapýtal by som si za to takú cenu, že by ju bolo možné zaplatiť len na úkor vylodenia v severnom Francúzsku. Myslím si, že Turecko nevstúpi do vojny, nech by sme naň vyvíjali akýkoľvek nátlak. To je moja mienka. Ako ukázal ďalší vývoj, spojencom sa nepodarilo prinútiť Turecko, aby vstúpilo do vojny. Teheránska konferencia musela dať aj odpoveď na otázku, čo bude s porazeným nemeckom po vojne. Aký bude jeho ďalší osud? Táto otázka sa posudzovala len veľmi rámcovo. Iniciatívu vlastne v tomto mal americký prezident Roosevelt, ale aj britský premiér Churchill. Prezident Roosevelt predložil svoj plán rozdelenia Nemecka. Aby som podnietil našu diskusiu, Chcel by som vyložiť svoj plán rozdelenia Nemecka na 5 štátov a dve slobodné oblasti, Kielský záliv a mesto Hamburg. Tieto oblasti budú spravovať spojené národy alebo štyri veľmoci. Takisto Porurie a Sársko musia byť pod poručníctvom a kontrolou spojených národov. To je môj návrh. Povedali ste to, pán prezident na plné ústa. Ja mám dve predstavy, ako rozčleniť Nemecko. Prvo je izolácia Pruska od ostatného Nemecka. Prusko by som držal v tvrdých podmienkach. Prusko je príčinou všetkého zla. Druhá predstava spočíva v tom, že by som južné oblasti Nemecka pričlenil do Podunajskej federácie spolu s Rakúskom a Maďarskom. Z týchto dvoch konceptov Stalin jasne uprednostňoval Rooseveltov, pretože sa staval od roku 1943 pri najmenšom od začiatku proti akejkoľvek koncepcii federácií väčších regionálnych v Európe pretože v tom videl moment, ktorý by mohol nejakým spôsobom brániť jeho územným, respektíve v tej fáze, povedzme, politickým, mocenským ašpiráciám v Európe. Mne sa nepáči Čerčilov plán nových štátnych zväzkov. Ak sa príjme rozhodnutie rozdeliť Nemecko, netreba utvárať nové zväzky. Roosevelt navrhuje rozdeliť Nemecko na 5 či 6 samostatných štátov a dve oblasti. Tento plán môžeme preskúmať. Na čo utvárať nejaký nový život a neschopný zväzok podunajských štátov? Maďarsko a Rakúsko musia existovať osobitne. Súhlasím s maršalom Stalinom. Nechcem, aby ste ma zle rozumeli. Som za rozčlenenie Nemecka. Ale ak by sa malo rozdrobiť na niekoľko častí, bolo by ešte života schopné. Churchill vystríhal, že v nejakom prípade nesmie sa opakovať chyba z Versaj, to znamená usilovať sa urobiť z Nemecka nejakého hospodárskeho žobráka, ktorý by bol na ťarchu iným európskym štátom alebo aj Spojeným štátom a tak ďalej. Mne sa zdá, že maršal Stalin nie je príliš naklonený myšlienke rozdelenia Nemecka. Povedal som, treba veci preskúmať. Možno znovu príde čas, keď sa Nemci zjednotia. Nie je nejakých opatrení, ktoré by mohli vylúčiť možnosť zjednotenia Nemecka. O otázke Polska sa v Teheráne hovorilo na stretnutiach i privátnych medzi prezidentom Rooseveltom a Stalinom na dvojstrannom stretnutí i na stretnutí všetkých troch šéfov vlád. V podstate pri poľskej problematike išlo o otázku poľských hraníc. Predmetom rokovania v Teheráne sa stali územné požiadavky Sovietskeho zväzu voči Poľsku a otázka presunu poľských hraníc. Stalin svoje požiadavky vyjadril takto. Ide o to, že ukrajinské územie musí byť pričlenené k Ukrajine a bieloruské k Bielorusku. Čiže medzi nami a Poľskom musia existovať hranice z roku 1939. Churchill reagoval svojsky. Ah, poviem vám príklad o troch zápalkách. Jednou z týchto zápaliek je Nemecko, druhou Polsko a treťou sovietský zväz. Všetky tri tieto zápalky sa musia presunúť na západ, aby sa vyriešila jedna z hlavných úloh nášho rokovania. Churchill hovorí o troch zápalkách. Chcel by som sa ho opýtať, čo tým myslíš. To čo je vy? Zabezpečenie západných hraníc Sovietského zväzu. Domnievam sa, že úbytok územia na východe treba vynahradiť Poliakom na západe na úkor Nemecka. Roosevelt, ktorého hraničné alebo teritoriálne otázky vo východnej Európe zaujímali len okrajovo, i britský premiér Churchill v zásade nemali námietky proti tomu, aby predvojnová východná poľská hranica posunula sa smerom na západ, aby sovietský zväz bol určitým teritoriom poľským odškodnený a aby poľská západná hranica posunula sa ďalej na západ na úkor predvojnového Nemecka. S tým všetci súhlasili, takže táto otázka nevyvolávala nejaké konflikty. Napokon v Teheráne sa jej venovali len rámcovo a vlastne bola prijatá tá zásada teritoriálneho odškodnenia Sovietskeho zväzu. Uvažovalo sa o tom, v jakom pomere bude to územie, ktoré Sovietsky zväz získa od Poľska, k tomu územiu, ktoré získa Polsko od Nemecka. A v podstate pri úvahe tohto rázu sa diskusia prerušila. Tam sa veci nedoťahovali, nejako iba sa nastolovali. Chcem vám prečítať môj návrh o polskej otázke. Pričom nežiadam, aby ste ho prijali v takej podobe, ako ho predkladám. Môj návrh znie: Územie polského štátu a národa má byť medzi tzv. kurzonovou líniou na východe a líniou na rieke Odre na západe. S tým, že k Polsku sa pripojí východné Prusko a Opelnská provincia. Definitívne stanovenie hranice sa stanoví neskôr. S touto formuláciou budeme súhlasiť, ak angličania budú súhlasiť s tým, že sa k Rusku pripojí nezamrzajúci prístav Königsberg a Memel s príslušnou časťou územia východného Pruska. Tým viac, že historicky sú to od dávna slovanské územia. Veľmi dôležitou vecou bolo práve to, čo sa udialo na stretnutí len Roosevelta so Stalinom a to fakt, že Roosevelt mu potvrdil, že plne podporuje sovietské územné požiadavky voči Polsku, ale keďže je rok prezidentských volieb v Spojených štátoch, je rok 1944, na verejnosti o týchto veciach nebude hovoriť. Tým Stalin získal ubezpečenie, že vlastne teritoriálne otázky, hraničné, nebudú sa riešiť v rozpore s jeho predstavami. A to pre celú Teheránsku konferenciu i jej celkový záver, jej celkové vyznenie bola jedna zo zásadných vecí. Prejavili sa už na teheránskom stretnutí rozpory medzi západnými veľmocami a sovietským zväzom, ktoré sa potom vyhrotili na Jalskej, ale najmä postupímskej konferencii. Skutočne na konferencii v niektorých čiastkových otázkach sa miestami obrazne povedané iskrylo. Ale veci sa vždy nejakým spôsobom podarilo doriešiť k spokojnosti všetkých troch väčšej alebo menšej. Na druhej strane Teheránska konferencia základným svojim záverom potvrdila rozhodnutie otvoriť druhý front, ale pokiaľ išlo o otázky politického usporiadania po vojne, to znamená tie otázky, ktoré vlastne svojou podstatou samou mohli sa stať, respektíve latentne už vtedy boli jablkom sváru, tam sa to ešte neprejavilo. To sa potom prejavilo až na ďalších stretnutiach, hlavne v postupime. Teda ako hodnotí historik dr. Pavol Petruf význam Teheránskej konferencie pre utuženie spojenectva a ďalší priebeh vojny? Z hľadiska spolupráce troch veľmocí bol Teherán veľkým krokom dopredu. Nakoniec sú historici a politológovia, ktorí pokladajú Teheránsku konferenciu za vôbec najvýznamnejšie stretnutie Veľkej Trojice v rokoch druhej svetovej vojny. Aj tesne po jej skončení, keby sme brali obdobie prvých povojnových mesiacov, kedy sa uskutočnila postupímska konferencia. I jedna strana, to znamená západné veľmoci, i druhá strana, to znamená sovietský zväz, sa tam dohodli na tom a navzájom sa presvedčili, že teda s porážkou mocnosti osí to každá zo zúčastnených strán myslí naprosto vážne, Urobili sa konkrétne závery, ktoré by k tomu viedli a tým pádom padli pochybnosti akéhokoľvek razu týkajúce sa eventuálnej možnosti uzavrieť separátny mier s Nemeckom alebo s niektorými inými mocnosťami. Dokázali sa bez problémov dohodnúť o ďalšej otázke a to bolo tiež, myslím, takým rukolapným dôkazom utuženia spolupráce a to na otázke vytvorenia medzinárodnej organizácie, tej na zabezpečenie mieru po skončení druhej svetovej vojny. Na to mal svoj názor prezident Roosevelt, na to mal svoj názor britský premiér, Stalin si ich viac menej vypočul, ale nemal zásadné námietky, hlavne proti americkej koncepcii. Takže i v tomto smere tie politické vyhliadky pôsobili, by som povedal, konvergentne. Navrhujem, aby komuniké z nášho stretnutia bolo stručné a tajúplné. Ale bez mystiky, pán Churchill. Ha, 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 dobre. Hoci som si istý, že Nemci sa aj tak čoskoro dozvedia o tom, že sa pripravujeme na vylodenie a otvorenie druhého frontu. Nuž. Takú veľkú vojenskú operáciu do vreca neschováš. Nesmú sa však dozvedieť, kedy a kde sa vylodíme. Mali by sme sa teda pokúsiť zamaskovať prípravy a oklamať nepriateľia. V čase vojny je pravda taká drahocenná, že ju treba chrániť ložov a lesťov. Na záver konferencie prijali spoločnú deklaráciu, ktorá sa končí slovami. Nijaká sila na svete nám nemôže zabrániť v zničení nemeckých armád na pevnine a ich ponoriek v mori, ani v rozbití zbrojárskych závodov zo vzduchu. Náš útok bude nemilosrdný a bude sa stupňovať. Skončili sa naše priateľské porady, a s istotou očakávame deň, keď všetky národy sveta budú žiť slobodne. Prišli sme sem s nádejou a odhodlaním. Odchádzame odtiaľto ako skutoční priatelia, svojim cítením a cieľmi. Podpísané v Teheráne 1. decembra. 1943. Roosevelt, Stalin, Churchill.